Dobrý deň ľudia, Dobrý deň. áno. Dobrý deň ľudia, tu kolega, dobrý toto, áno. A dneska vítame vtipy 2 minulý mali dosť veľký úspech. Tu kolega vám teraz povie detaily. Ideme na to ešte vtipy, ako povedal kolega, nič tomu viac nemám, lebo som hlúpy, to Ale- je jedno. Ale prvý, minúty prichatí pre diaga žlté rubrato. Ale poprosím tichšie tam vzadu. Poprosím. Však máme minútu ticha pred Jaga Jotu. To nie je normálne, toto nesmie, toto. No to je jedno, tak to vynecháme. Áno, áno. A kto začína? Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Kameň, papier, nožnice. Dorík. Začína. Viete, aký je najkrajší film o Titaniku? Žbľunk. Kolega. Fakt. Viete, nie. Príde syn domov a povie ockovi. Ocko, ja som dneska predkrát trafil loptu. Áno, tak ty si šikovný. A syn povie ockovi. A teraz musíš byť ty šikovný. Musíš opraviť 5 okien. Viete, čo sa staví, keď spadnete z brakodrapu? Zem. Ide kolega. Viete čo, oranžové není na jedenie? Cihla. Ale to je červené. Viete, čo je červené a škodí to zubom? Cihla. Ja som také raz rozmýšľal, že by som si chcelo do toho čiernoška malého, aby sa cítili jak doma, tak by som ho nedával jesť. A teraz zase minúta ticha pred Jaga Jotu. Ale to nebude ticho. Zase tam takto kričí. Ale poprosím vás ticho. To je jedno. Však minúta. No, ale Dobre, tak každopádne- dovidenia, dávajte Nie. lajky. A ospravedlňujem sa za ten posledný vtip. Áno. To iba kolega nevedel vymyslieť niekedy, tak som šiel bez neho, dobre? Nie. Ani mi je schválený. Že? Haló. No. Dobre, dovidenia. Dovidenia. Arigato.